Športový areál Žarec Kurty v meste Čadca je ideálny príklad fungujúcej spolupráce medzi mestom a súkromným partnerom. Areál, ktorý dlhé roky chátral, je dnes vyhľadávaným miestom a ponúka ideálne podmienky na športové vyžitie. A prednedávnom táto spolupráca priniesla ďalšie ovocie. Útorok 5. októbra sa v tomto areáli slávnostne otvorilo nové multifunkčné ihrisko s umelou trávou za účasti primátora Čadce Milana Guru, podnikateľa Petra Stančíka a žiakov základnej školy. Tu je dôkaz spolupráce mesta Čadca a s podnikateľským subjektom. Našlo tu jedného nájomcu, s ktorým je mesto obzvlášť spokojné, a je to pán Stančík, ktorý tento areál zveľaďuje. A práve aj dnes stojíme tu na novej umelej tráve, kde už naši žiaci zo základnej školy Žiarec si mohli vyskúšať túto kvalitu a zahrali si tu futbal. Chcem sa veľmi poďakovať pánu podnikateľovi, ktorý ozaj veľké peniaze investoval do tohto areálu. Na začiatku nefungujúca krčma, dnes moderný areál so širokou ponukou športových ihrísk. Asi tak by sa dal skratke nazvať príbeh športového areálu na Žarci. Takže chcel by som sa teda v prvom rade poďakovať za spoluprácu s mestom, kde sa nám teda ruka v ruke spoločne darí posúvať tento areál, ktorý bol teda v nemoc dobrom stave. Podarilo sa nám vlastne postupom času to dostať až do takéto štádia a vlastne dnes sme otvorili umelú trávu, ktorá bude slúžiť na nohejbal, volejbal a na futbal. Nakoľko už tenisové kurty sú tu, beach volejbal je za nami, tak vlastne teraz ďalšie tri športy, ktoré sa budú dať využívať na tejto ploche. Dobré vzťahy a rovnaké priority sú základným kameňom rozvoja tohto priestoru, ktorý ponúka ideálne podmienky pre šport a oddych. Tak v prvom rade sa snažíme podporovať šport a s tým vlastne súvisí aj návštevnosť. Chodia teda mladí ľudia, rodiny s deťmi, ktoré sa môžu vlastne aj v prednej časti areálu občerstviť v rekonštruovanej prevádzke, kde sú rôzne preliesky a veci pre deti. A samozrejme tí, ktorí športujú, si nájdu využitie na týchto plochách. Multifunkčné ihrisko prináša so sebou aj jednu veľkú výhodu. Chcem ešte upozorniť, že je tu takisto aj umelé nočné osvetlenie. To znamená, môžeme športovať my starší aj večer. Všetkým pozývam do tohto krásneho areálu a pevne verím, že sa nám bude takto dariť aj so súkromným sektorom i naďalej. Možnosti, ako si zašportovať v Čadci, sa za posledné obdobie značne rozširujú. Po otvorení pamtrekovej dráhy sa finišuje s dokončením atletického oválu a v najbližšom období sa začne s výstavbou workoutového ihriska. Jednoducho občania a naše deti budú mať kde a môcť športovať. To chcem zdôrazniť, že chceme aj týmito alternatívnymi športami deti pritiahnuť na športovanie. Som veľmi rád, že aj dnes tu na Žarci môžeme otvoriť tento krásny areál, kde si ľudia môžu zahrať beach volejbal, tenis, futbal, nohejbal, badminton a rôzne iné športy. Samozrejme, najväčšiu radosť z ihriska mali samotní žiaci. Tak ako dopadla ich premiéra? Že ihrisko bolo veľmi dobre urobené, aj umelá tráva, nešmykalo sa tu. Určite tu niekedy ešte prídem zahrať futbal. Myslím, že ihrisko bolo dosť dobré, dá sa tu dobre zahrať, len akože aj trebalo by väčšie brány, ale v pohode. Dosť dobre som si tu zahral. Ja takisto, presne ako Marek. Takže tiež sa mi tu veľmi páčilo, len trebalo by väčšie brany. Mne sa tu dneska strašne páčilo a aj s kamarátmi si veľmi dobre zahrali futbal. Síce sme prehrali, ale to nevadí vôbec. Dneska som si veľmi dobre zahrala na tejto umelej trave a podľa mňa boli branky dosť veľké, čo si myslím ja osobne. Ak máte chuť si dobre zašportovať, areál Žarec Kurty je pre vás ideálne miesto. Ste srdečne vítaní.